Najnádhernejšou scénou celého Nového zákona je určite opis návratu marnotratného syna. Samozrejme, že tento výjav nemôže chýbať ani na jubilejnej svätej bráne na bazilike svätého Petra. Milý brat, milá sestra, milí pútnici, keď budeme vchádzať touto bránou, spomeňme si na to. Milosrdný Otec nás čaká, akokoľvek ďaleko sme sa od Neho dostali, On nás čaká, aby nás objal, aby nám obnovil našu identitu Božích synov a Božích dcér. Na ďalšom reliefe vidíme marnotratného syna, ako klačí pred svojim otcom a ten ho objíma. Ale je zaujímavé, že nepozerá na syna, ale pozerá hore. Je to symbolom lásky, ktorá je načerpaná z Božej lásky. Božej lásky, ktorá je nepodmienená. Božej lásky, ktorá nevychádza z kvality milovaného, ale zo zásady milovať. Z lásky, ktorá je identitou Boha. Boh je láska, dokonalá, nepodmienená, verná, nech sa deje čokoľvek. Aj tento marnotratný syn klesol na dno svojej morálnej priepasti, veď pochoval svojho otca, keď od neho žiadal dedičstvo a napokon si žiadal jesť strukoviny, ktoré predkladali sviniam, čo bolo naozaj veľmi, veľmi radikálne. Ale otcová láska je nepodmienená a čaká aj na tohto syna, ktorý ho zradil, potupil a ponížil, aby sa vrátil. Nie náhodou tento syn vnára svoju hlavu do útrob svojho otca, ako keby tým malo byť vyjadrené, že to, čo je v nadpise, že on chce povedať, Otče, ja som zhrešil voči nebu i voči tebe a chcem byť tvojim nádenníkom. Tá hlava v útrobách otca znamená, ty nemôžeš byť mojím nádenníkom, lebo ja nemôžem nebyť tvojim otcom. A ty si vždy mojím synom a ako takého ťa chcem prijať. Keď otec dal synovi sandále, povedal, ty nie si nádenník, ale syn. Keď mu dal šaty, povedal mu, vraciam ti ľudskú dôstojnosť. Keď mu dal prsteň, povedal, naplno a znovu ťa prijímam do našej rodiny. Prečo je za týmto otcom studňa? Evokuje návrat marnotratnej céry, ktorá s Ježišom rozprávala pri studni, Samaritánka, ktorá tiež ho uznala za svojho záchrancu a všetkým to povedala. Možno nás prekvapí kôň, ktorý tam stojí, vychádza zo starotalianského porekadla, že pýcha, ktorá odchádza na koni, sa vracia pešo. Podobne ako tento marnotratný syn. Palmy, ktoré tam stoja, sú symbolom stability, pevnosti, priamosti, vytrvalosti, pretože majú hlboké korene a rovné kmene, ako keby vyjadrovali tú otcovú stabilitu v láske voči svojmu synovi. V predchádzajúcom reliefe sme hovorili o ovečke, od ktorej sa čaká, aby urobila svoj podiel na dotyku s Bohom. A tu je odpoveďou tento marnotratný syn, ktorý si uvedomil, ako hlboko klesol a predsa urobil to rozhodnutie vrátiť sa k otcovi. Bol iniciatívny, vykročil a prišiel k tomu, ktorý ho objal a naplno znovu prijal do svojej rodiny. Už nesedí na koni, ale pokorne klačí pred otcom a otec ho trojnásobným obliekaním potom rehabilituje. Dá mu sandále, len nádenníci nemali sandále, dal mu šaty a s nimi ľudskú dôstojnosť a napokon prsteň ako symbol dokonalého prijatia do rodiny. Možno, milý brat a sestra, máš aj ty ten pocit, že si sa dostala tak hlboko, že už niet návratu. V Božej logike takáto veta nikdy neplatí, že niet návratu. Tak ako tá ovečka potrebovala urobiť ten pohyb k dotyku s Božou rukou, tu sa marnotratný syn naozaj vracia k otcovi a ten ho naplno rehabilituje a príjme ešte raz naplno do svojej rodiny. Prečo by tento príbeh nemohol byť aj o tebe a o mne?